Dobrý, vy ste prišli na tú starú hrdzavú kraksňu? Jasné, má tých 130 000, síce asi druhý alebo tretí krát, ale to vy netušíte. Brzdy sú naozaj nové. Síce z druhého vraku a ďurí ich prešia na sústruhu, ale nastriekané zo striebornou, jak nové. Jasné, ale je nový, však teraz sme to striekali s Lacim na zahrade. Gumy? Však gumy sú nové, teraz sme s Flexov vyrezali nový dezen. Interiér? Cítite tú vôňu, jak to René vytepla, už tu vôbec nesmrdí tá pleseň. Ako bolo to vytopené síce len potadia, ale my sme to dali dokopy. Technický stav vynikajúci. Prevodovka síce kope aj za studená, aj za teplá, ale stačí, že vymeníte olej, to garantujem. Motor 2-3 dní to pobeha a potom sa vám to až zadre. A turbo, to, že píska, to pri tých všetkých problémoch, čo tu je, nevadí.